Vítajte pri dnešnom Deep Dive. Dnes tu máme jeden veľmi zaujímavý článok od terapeuta Kamila Bartka. Volá sa Emóciou bližšie poznaniu seba. A je to fascinujúce, pretože ide vlastne úplne proti prúdu. Hovorí, že náš vlastný rozum, na ktorý sa tak spoliehame, nám často klame o tom, kto naozaj sme. Presne tak, a dnes sa teda pozrieme na to, prečo je tá naša racionalita, taký nespoľahlivý sprievodca. A prečo by kľúčom k pravde o sebe mohli byť práve emócie? No ten článok tvrdí, že ten obraz, ktorý si o sebe vytvárame, je vlastne skôr taká skladačka, poskladaná z toho, čo nám hovorili rodičia, učitelia, alebo proste to, čo sme si mysleli, že chcú počuť. Aha. A vieš, čo je na tom fascinujúce? Že to vôbec nie je náhoda. Náš rozum má totiž zabudované veľmi silné obranné mechanizmy. Počkaj, takže naša myseľ nás vlastne klame, aby nás ochránila? Áno, presne. Jej hlavnou úlohou je chrániť nás pred bolesťou, pred nepríjemnými pocitmi. A ako to vyzerá v praxi? No predstav si, že ti niekto v práci skritizuje projekt a tvoja prvá myšlienka je, vôbec ma to nezaujíma, jeho názor je aj tak nepodstatný. Jasne, to poznám. To je presne ono. Rozum ťa bleskovo ochrání pred pocitom zlyhania a možno hanby, lenže zároveň ti zabráni zistiť, či v tej kritike nebolo náhodou niečo, proste niečo, čo by ti reálne pomohlo hásť. Táto prehnaná starostlivosť nás vlastne drží na mieste. Znamená to teda, že ten príbeh, ktorý si o sebe rozprávame, je vlastne z veľkej časti fikcia? Fikcia, ktorú sme si vytvorili pre vlastné pohodlie. Dá sa to tak povedať. A ak je to tak, čo nás potom vôbec donúti pozrieť sa pravde do očí? No, väčšinou, a to je tá irónia, nás k tomu nedotlačí nejaká hlboká túžba po poznaní. Ale ako to autor presne vystihuje, obyčajný prúser. Prúser. Áno, do skutočnej sebareflexie sa pustíme, až keď nám hrozí rozpad vzťahu, strata práce, alebo keď sa nám rúca rodina. Až kríza nás donúti opustiť tú pohodnú, vlastne klamlivú fikciu. To dáva zmysel. Ale prečo sme voči tej emocionálnej stránke taký odolní? Prečo radšej veríme rozumu, aj keď možno tušíme, že nám nehovorí celú pravdu? Pretože celá naša kultúra, ako píše autor, vyzdvihuje racionalitu. Je to vnímané ako znak dospelosti a kontroly. A emócie sú detinské. Presne. Emocionalita je vnímaná ako niečo nespoľahlivé, takmer detinské. Autor to spája s potrebou budovať po katastrofách 20. storočia nový, bezpečný svet. Svet postavený na technike, logike. A tak sa vytvoril taký ideál silného, odolného človeka, ktorý svoje pocity ovláda. A on to sťahuje aj špecificky na Slovensko? Spomínaš, že si nasadzujeme takú neutrálnu masku, aby nikto nevidel, čo sa v nás deje. To je dosť silný obraz. Je. A táto neutrálna maska, ktorú spomína, má asi korene v našej histórii. Tá snaha nevyčnievať, neukazovať slabosť, možno ani prílišné nadšenie, bola v istých obdobiach doslova stratégia prežitia. Rozumiem. Problém je, že sme si to tak nejak zautomatizovali a teraz to používame nielen voči okoliu, ale aj sami voči sebe. Vlastne sa pred sebou samými skrývame. Dobre, takže nasadzujeme si masky, klameme samých seba, aby sme sa chránili. Čo s tým? Aký je podľa článku prvý krok von z tohto kruhu? Prvým krokom je úplne zmeniť postoj k emóciám. Prestať ich vnímať ako problém. Alebo chybu. Alebo dokonca hrieš. A začať ich brať ako mentorov. Sú to vlastne poslovia, ktorí nám prinášajú surovú, nefiltrovanú pravdu o tom, čo sa v nás naozaj deje. Čo to ale znamená v praxi? Prijať emóciu ako mentora, to znamená, že jej mám dať voľný priechod a napríklad v hneve buchnúť do stola? A to je presne ten kľúčový rozdiel, ktorý treba pochopiť. Buchnúť do stola je ventilovanie, ale prežiť emóciu, ako to navrhuje článok, je niečo úplne iné. Aha, v čom? Prežiť hnev znamená uvedomiť si. Cítim zovretie v žalúdku. Som napätá, pretože sa cítim nespravodivo. Proste si ten pocit priznať, pomenovať ho a nechať ho v sebe odznieť, bez toho, aby sme ho okamžite umlčali alebo na jeho základe konali. Takže nie konať, len vnímať. Presne. To prvé vedie k poznaniu, to druhé len k dočasnej úlave. A toto je presný opak toho, čo nás učili však. Nepláč, nehnevaj sa, neboj sa. Jasné. Takže základným odkazom tohto ponoru je, že ak chceme vedieť, čo sa naozaj deje v našom vnútri, naše emócie sú oveľa úprimnejším kompasom. Oveľa. Sú priamou linkou k našim skutočným potrebám.
Presne tak. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke. Článok naznačuje, že máme hlboko zaužité stratégie, ako sa emóciám vyhnúť. Potlačame ich, racionalizujeme, ventilujeme. To otvára zaujímavú otázku, ktorú si môžeme odniesť. Ktorá z týchto únikových stratégií je tá naša najobľúbenejšia a čo by sa stalo, keby sme ju pri najbližšej príležitosti vedome nepoužili? A skúsili len ticho sedieť s tým, čo cítime.